Michalovce vstali z popola a dokázali vyrovnať a potom po predĺžení rozhodol o Jakub Linet. Štvrtý zápas play-out medzi Michalovcami a Žilinou sa začal. A paradoxne hneď sa začal. Dal síce gól v predĺžení, dal ho ako útočník. Naskakoval, myslím, že so Safaralevom. V 3. minúte predĺženia sa mu to podarilo. Ale pozor na Žilinu, ktorá musí taktiež jednoznačne ožiť, pretože včera to bol mdlý výkon, najmä v tých zvyšných 2/3. V tej prvej ešte ako tak, tam trestali Žilinčania chyby. Michalovec využili 2 presilové hry, vlastne včera padali góly len v presilovkách. A Michalovce konečne zlomili, konečne sa podarilo Michalovčanom po 9 nevyužitých presilových hrách play-out skórovať. Pri početnej výhody a teraz skórujú opäť! Michalovce otvárajú skóre, krásna kombinácia, zakončenie z ľavej strany a domáci idú do vedenia. Pekná prihrávka Vladislava Bojka na ľavú stranu, no a Michalovce sa ujali vedenia Nikita Dvurečenský, autor tohto gólu. Tak to je perfektný štart pre domácich. Skvelé za bránkou zapracoval Bojko a tam bol úplne voľný Nikita Dvurečenský. Žilinčania urobili naozaj obrovskú chybu, tam Surovka išiel za bránku, hoci boli tam 2 hráči, Michaloviec, ale Dvurečenský bol úplne voľný. Hráč so skúsenosťami aj z KHL otvoril skóre. Piatakovi nebolo dosť. Tak Bojko teda dostal 10 minút, ešte to sme nepovedali. A teraz sa už pozor dávame na Dvurečenského a ten dáva druhý gól v tomto zápase. Nikita Dvurečenský okamžite po vhadzovaní dostal prihrávku a zvyšťuje na 2-0. 14. minúta, domáci vedú o 2 góly. Po vhadzovaní, ktoré vyhral Lukáš Tomás, skvelé tam Dvurečenskému priťukol Gavrik. Úpelová prihrávka, Gavrik to urobil skvelé a Dvurečenský umiestnil túto strelu naozaj perfektne. Fučík bol bez šance, Michalovce teda vedú 2-0. Lukáš Tomá. Chalupa. Michalovčania sú poriadne nabudení. A bude zaujímavé, ak Žiline sa podarí rýchlo znížiť. Michalovčania znervóznia a tam by možno prišli aj ďalšie bezpečné zakončenie, ktoré však vyriešil Trenčan. Sa bude vázovať v útočnom pásme. Tak predtým asi bolo pískanie čo hráča bránkovisku. To bola vykázaná hra do stredného pásma. A Michalovčania sú už naozaj veľmi blízko, aby vyrovnali na 2-2 na zápasy. A dúfajme, že uvidíme tie záverečné desiatky sekúnd. – 56 sekúnd do konca tretej tretiny. Michalovčania už sú v petici. Ale samozrejme prázdna bránka Tomáša Fučíka. Mašlonka. Teraz Žilinčania zastavili puk len v strednom pásme. Tagín. Sa ten čas naozaj kráti Žiline. Vila ešte prenikol do útočného pásma. Boj v rohu. Získa ešte nebezpečná strela do druhej čiary. Ale Michalovčania majú puk a môžu definitívne rozhodnúť a triafajú do prázdnej bránky.
Je to jasné, Michalovce tento zápas zvládnu, vyhrajú 3-0 a vyrovnajú tak stav série playout na 2-2. Matej Gilák posiela puk do opustenej žilinskej bránky. A tak v Žiline sa bude hrať za stavu 2-2 na zápase. Tak už samozrejme Matej Gilák ani nemohol zaváhať, keď ešte križoval Bagín. Tuším, že sedí na trese lavici. A to už ani veľmi podstatné nie je. Tak naozaj veľmi zaujímavý zápas sme sledovali. Slovo hráčov, ktorí sedeli na trese lavici, a tie tresty, to je poriadne dlhé. Michalovce teda definitívne rozhodli o víťazstve v tomto zápase. Matej Gilák prelil druhý gól už v playout. Dával aj včera. Ešte tvrdý narazenie Reháka. Ale už Michalovčania majú puk vo svojej moci. Ešte Rehák tam adresoval nechutnú sekeru Hamráčkovi. A to sú už naozaj zbytočné momenty. A frustrácia Žilinčanov je veľká. Rehák sedí na trestnej lavici. Tak Žilinčania pred ďalšou výzvou. A to zlepšiť. Tento veľmi fádny výkon z Michaloviec. V sobotu prehrali po predĺžení 2-3 a teraz prehrali 0-3. Michalovce záslužne tento zápas zvládli. Víťazia po tom, čo sa presadil dvakrát Udečenský v prvej tretine a Matej Gilák pečatil do prázdnej bránky víťazstvo Michaloviec. Za vyrovnanie na 2-2 na zápasy. Môžeme si pozrieť tie góly. V 3. minúte otváral skóre Nikita Dvorečenský po krásnej prihrávke Bojka. Bol úplne voľný na ľavej strane. No a tento Rus strelil gól aj na 2-0 v 14. minúte, keď mu puk pričukol Gavrík. Dvorečenský trafil naozaj parádne. No a Matej Gilák už len pečatil víťazstvo nad dnes veľmi nevýraznou a šedou Žilinou. 3-0 do prázdnej bránky. V útorok 17:30 sme tu z playout opäť, budeme sa hlásiť zo Žiliny. A teraz je to od nás všetko, ďakujeme za pozornosť a majte ešte pekný večer.